Myslíte si, že rýchly zisk sa rovná investícia? Veľa ľudí si pletie špekuláciu s investovaním a zaplatia za to. Ak vám niekto sľubuje vysoké výnosy, takzvané za noc, pravdepodobne nejde o investíciu, ale o hazard. Ten príbeh je jednoduchý. Klient má vytvorené celkom slušné úspory, sleduje sociálne siete, sleduje informácie a dneska žiaľ tých informácií je také množstvo, že nevieme ich dobre filtrovať. Čo spraví ten klient? Nájde zaručený tip na nejakú investíciu. Chytí svoje úspory a všetky dá all in na tento jeden projekt, jednu akciu, jeden token. Áno, môže to ísť ako ruleta, červená, čierna. No v drvivej väčšine prípadov prichádza následne hlboký pokles a klienti emočne vyberajú, aby aspoň neprišli o to posledné, čo tam majú. Treba si uvedomiť, ale že nezlyhala trhová náhoda, ale zlyhala stratégia. Investovanie totiž nie je o typovaní výstrelov. Je to stratégia, je to disciplína, je to plán, je to management rizika. Takže čo robiť, ak sa vy stretnete s nejakou podobnou situáciou? Urobte si tzv. Trojotázkový test. Prvá otázka. Mám časový horizont aspoň 5 rokov na túto investíciu? Otázka číslo 2. Podporujú tzv. Fundamenty ako cash flow, ziskovosť, reálnosť toho biznisu, tie očakávané výsledky investície? A otázka číslo 3. Je táto investícia súčasťou mojej širokej diversifikácie? To znamená, nedávam tam všetky svoje peniaze? Ak sú aspoň dve odpovede nie, v tom prípade ide s najväčšou pravdepodobnosťou o špekuláciu. A s touto myšlienkou narábajte pri investovaní. Zaujal vás nejaký projekt, nejaká investícia, ktorá nesie možnosť nejaké špekulácie a nie ste si istí, či do toho ísť vo vašom prípade? Neváhajte a kontaktujte nás. Napíšte mi správu a my v Babek & Partners sa spolu na to pozrieme.